Esperanti možno vyhrajú, no uvidíme, ak sa im to podarí, uvidíme, že čo to urobia a jak sa im podarí vôbec. Seka mi hra, Slav! Čo mám robiť? Kúp nový počítač. Ok, už to ide, pôjde. To len na začiatok seka, pretože to by nebola hra, kebyže mne zo začiatku nesekalo. Slav, pozvem ťa a ideme dvojky, ok? Počkaj, keď urobíš nejakú sprostú pičovinu, ja ťa tak zbijem, Slav, že tak ťa zbijem. Veríš? Či neveríš? Poďme. Out. Ale takto akože bolelo, ty idiot. Jau. No to je zajímavé. Po chrbtici mi dáš takúto. Tak ty šiel na Bčko, pojď tam. Poď na Bčko. Pojď z Bčka, no. No fakt je jebnutý. Ja nechápem. To musíš vypnúť, jak ja. Nič nepočujem. Ja musím ísť na TeamSpeak asi s tebou. Tak rozprávaj do hry, stačí. Tak ty rozprávaj do hry, pravda, že? Ja ťa nepočujem, počkaj. Voice enable. Jedna. OK. Povedz. Fuck off homo. Hello guys. Hello. Hello, hello. Tak my sa tvoja pozdravíme. My sme Veslavo, daj na to. Ty si jak ten ele. Ty kokon, on dáva normálne strely nám ide. Že daj na to a Slavo ma ignoruje, to je nebude riti. Bečko! Ježiš, ja môžem ísť na major, pozri, čo som im dal. Dvaja sú Bčko ešte, dvaja Bčko. Tu by. Na to tu by najebe. Tak ty si fakt slabý. Má hit? 4 a tam smejam, kde sa tu najebe. Ale ja ho neviem trafiť! Ty koho vieš trafiť? Pozri, ešte to nedá. No, napravo. Kurva, ale... Za stenu. No, počkaj. Tiško. Who's streaming, guys? Velox. Nice! Pekne, Slavo! Taký kompromisný kokos. Ja mu dávam takto, že nech šľapne, on mi dáva takto a potom mi buchne takto pesťou proste po ruke. Fakt mimo. Dobre, dáči mi drobku. Ty si Slavo! Idiot! Nice! Si fakt red, a počúvaj, a ty si fakt idiot proste. Tak ti zvyknem, ja som sa tak zľakol ťa, že jak nikdy. Mohol som vyhrať kolo, fakt ty si retard. 4-2 teraz je kvôli tomu. Ja popravde proste si kompenzujem to, že mám veľký knife. Toto je zemiak toto. Čo? Táto ten knife. Ale však pozri, aký je veľký. Však pozri, aký je veľký ten nožik. Však je jak zemiak. Taký veľký si nikdy nemal, Slavo. Ja mám väčší. It's time to escape, but I don't know where the fuck I'm headed. Šlipeť na finku, lebo... Pome! Ko dáme! Ido! Čo je? Čo ty si pozeral? Pozeral! Ja takú najdem. Bože moje, to je taký buzerán chodzem, tak najbem mu to nevydržiť vo klíne. Čo rozprávaš, že ťa počujem? Tam sa sprejuj, či maluj, či čo robíš. Nech ty si upravu. Si upravu, nech ty. Koľko sa je. Je tak. 3D okler. Slavo, vieš čo mi pripomínaš o vajíčko? Čiže, čo ti jebe? Veľký pičovský okler. Chce dám o tom hrať? Jak sa nastavuje 3D toto? Ježiš, no určite ja viem, ak sa nastavuje 3D obrazovka. Klid, je to len hra. Ja viem, že to je len hra, však práve preto to berem ako hru. Ja hovno vidím. Jak sa, kde mám? To nič je. Pokáž! Zlomku ťa dal? Aj už je mŕtvý. Bože, to ja nič nevidím, to čo je za chujovina, to kto vymyslel? Však to nevidíš, aj keď nemáš nič na tých očiach, to je jedno. Tam bol! Ty je tam! No daj. Nice! Nice! Slavo! No poď! Ty si fakt jeblý. Nice! Počúvaj, ja tiež ako najviem. Poď! Zabij ho! Poď! Poď, bože! Ježiš, ty si
Ježiš, keby že vás... Také slabý. Joj, bože, Slavo. Prestaň ma provokovať, fakt ti hovorím, že ťa rozbijem tu. Toto tu na mene, hrače subi. Si fakt kokotko proste. To ide ľudia, nečítaj toto nahlas. Warning, nečítaj toto nahlas, keď Slavo odíde, zmeň mu cross. Kurva, som to asi fakt nemal prečítať. Že mi to jedno, asi aký kusom. To on by to nedal, ale to je jedno, aký má cross. Ja by som si to aj nevšimol. Prečo ma blokuješ? Čakaj, nie som pri tebe, ty si kokoľ, ja som spodný. Kurva. To push me, noise. Up down. Tu sa musel pozrieť. Čo nemal? Však ale išlo by mi schúra, chápeš? Však po pol roku až. On by ma videl aj tak. Fuck. Vieš to, tí naši nikdy nemajú na lag. Berem vipo asi. Berem, až piči to tí naši. Bešte, be, go B guys, go B rush. Yeah. Go B. Si tam hadia, hodia stále ten smoke. Dead B. Go rush. Rush B guys, rush B. Maybe only one on the B. Slavo, pozeraj schody, Slavo. Bečko, ďalší preskočil. Ešte nie. Prešiel. One more B. Krásne, Slavo. Poď. A radil by som ti ísť pod Bčko, pod krabice. Spelám ti radím. Tak ho zabije skat, kurva. Bože, dva idú z CT. Dobre, to bolo ísť, to nebolo. Ale dva idú z CT, jak buzerám ti. Ja som ti hovoril, že keby si išiel ku krabice a máš jedného, zabil by si druhého. Však ku Bčkovým krabicám. Však už tam tam uzumoval. Ale piči, však išiel CD spawn, až potom tam prišiel. Tak si možno aj tam ustali, ne? Však... Ne, ale... Okej. Dobre. Slavo zmaturoval, ja nie. Ty si zmaturoval. No. Vypadni z môjho domu. Ty vypadni zo svojho domu. Okej, okay. Tak vypadnem ja z môjho domu, ale nebudem pustať pri niekom a... Ty si jebnutý, Slavo, však to treba zavrieť. Čo? Flašku! Však je zrbeta, ty si koko. Ja. Počúvaj, nebudem tu pri niekom, kto zmaturoval. Chod do piči. Ti po tebe sak dobre, tľapka. Dobre, chod. Ale počkaj, môžem sa ešte... Ešte raz som sa... Ja, au! Pohľadíš mi tiaľo. Dobre, okej. Dobre, tam iď a maturuj. Ide tam sa učiť sieť. Však tu ľudia chcú vidieť ako hru, ne, alebo čo? Počúvaj, nikoho nezajímá. Ide sa učiť sieť. Počúvaj, že ja spotený chrbatý retard. Nechytím ja? Nie, ty môžeš zaskal nechytím. Nie, ja prosím. Nie, počúvaj. Slavo, počúvaj ma, nesarma. Keď nechytíš, piješ ty. Keď nechytím ja, pijem ja. Počúvaj. Nie, fakt ti hovorím. Slavo, počúvaj, ale však toto je neferové, ty geňo. Ne, to je ferové. Normálne ti hovorím. Počúvaj. Normálne ti hovorím. Ja keď tak budem stať, že tá je na tebe, že jak ty hodíš. No dobre, stoj tak, že... No ideš. No. Pieš, čo ty? Pieš, pieš! Počúvaj, pieš! Ty ľudské hovedo, ty si zapojil ústa. Nezapojil som nič, pieš. Ty si zapojil ústa, či hovorím. Keď si dávam, keď nechytím a ja dávam si 12 eur. Dobre. Takže máme teraz 10 eurový donate, to znamená, že pijeme obidvaja. A ja chytám, počkaj. Bo! Slavo! Počkaj! Nerob, nevreskaj, ticho. Nie, fakt, piče, buď ticho. Keď zavrieška, nevrátim. Dobre. No. Slavo! Dobre, nepozeraj na mňa ani, tam pozeraj do kamery, no. Ahojče, ako sa máte? Máte sa veľmi dobre, že? Ha! Počúvaj, to neplatí! Ja som zase si niečo povedal webke. A čo, ja nemôžem ani tú kuče, to dá čo hovoriť? Nemôžeš proste, neplatí. Počkaj, ja musím hodiť takto bez ničoho. Ticho, buď úplne ja, poďte ticho. Počkaj, to čo je z tej webky? Či žvačky? Či čo je z tej žvačky? To kto mi tu vrieská pod oknom? Ideme ich rozbiť. Poď von. Čo ti jebe, to kto mi tu vreská pod oknom? Poď von. Čaute. Kto prvý vylezie, má 5 eur. Poď, les a máš 5 eur. Nie, robíš. Nie, daj. Ja nemám 5 eur. Poď, ty máš 5 eur? Dobre. Počkaj, keď vylezieš? Keď sa postavíš tu na parame, to máš 5 eur. Tu máš 5 eur, keď vylezieš. Daj sem, ja mu dám. Ale počkaj, prv musím vylezieš. Keď vylezieš. Keď vylezieš? Tu máš 5 eur, keď vylezieš. Dobre, sa odáš tu 5 eur. No skús. No poď, daj taktiku. Taktika nevinde. Musíš rašovať rýchlo. Rašuj a skočíš. A keď bude masturbovať, oni ma budú. Nebude masturbovať.
Ja ci zvuk zazvoním, no tak to máš šťastie, no tak to máš šťastie. Dobre, my teraz streamujeme, takže nemôžeme, vieš, ale keby... Na budúce, no. Čauko, Maťko, inak. Čau, až teraz som si ťašil. Ja by som dal 25 eur, ale nemám 5 na 5 eur. Ja tu mám 5 eur, ja by som dal. Ty máš len 5 eur? Ty, čo tu priletelo? Čo tu priletelo, ty kukujeme? Poďme ho vyhantiť, ty kukujeme. Ideme to vyhantiť. Čo ti? Počkaj, to čo je za hrnú zvalčí? Počkaj, počkaj, ja ho dám. Nie, dotýkaj sa, lebo to môže byť nebezpečné, to môže ti. Počkaj, ja mám vankúš. Slavo, chod doniesť čipsy, toto, že som kúpil. Ty! Chod doniesť čipsy. Ja idem doniesť čipsy. Nie, lebo ja! Lebo ty chodí, lebo ja pôjdem odešť. Opäť dva, stačí. No, kde sme? Green, ideme ďalej. Green! Green. Aha, však my sme nesadili. Čo ti jebe? Dobre, na čo dávaš, Slavo? Poď. No ideš ty teraz, Slavo, ja som tiež neuhádol, ideš ty. Však idze. No ideš. Čo idem? Počkaj, koľko mám? Rýchlo, lebo je 15... 105 deleno 2, 8, 0 svetla, keď sa 3 z červena 100. Dávaj. Počkaj, ja ti prelejem do... Ktorý je tvoj? Tento je tvoj, ne? Kurva, kde mám kok? Poha, kde mám kok? Kok. Kde mám kok? Slavo, mám som ty pohárač. Na prdy, ty debil. A ja vlastne z tohto pijem. Takže tu máš ty. Slavo, si sexy. Píši ti. Ja som sexy. To koľko si mi nadal, ty kokot zase? Tak koľko len chceš. No dávaj. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie, čet, zdravím vás a pijeme, koľko len príde. Non-stop pijeme. Ha! Ja som celý oliatý, ty kokot. Pozri, jak vyzerám, Slavo. Pozrite, jak vyzerám. Pozrite. Vypiť. Ja budem s ťa ho sucitiť. Ja budem s ťa ho sucitiť. A budem s ťa ho piť. Počúva, ja som normálne si... ošťatý úplne, jak. On je ošťatý. Chlapci, on je ošťatý. On sa pošťal. Ja som ešte nikdy nevoňal za alkoholom, ty kokot. To už voňaš za alkoholom. Toto je brzda, alebo to je vlaška? Ty si brzda. Dáva, olievam ťa. Slavo. Tu ma nejeba, nie do piče. On si olieval kom. Ale ide. Počajte, toto je to retard, si olieval kom. Rádko, mám pro tebe výzvu. Po týden bol veľok 7 V1 AVP, kdy znám vín. Dostane jeden z vás AVP Hyperbeast. Počuj, Hyperbeast AVP je podľa mňa životný sen, toto idem proti tebe. Pridaj si ma na Steam a ideme proti sebe. 1v1 AVP, ideme proti sebe, ty kokot. To môj životný sen je Hyperbeast. Čo rozpráš, ty hnusný kokot? Vážne, počuj, Hyperbeast to najkrajšie AVPčko na svete, ty kokot. Kde Hyperbeast bolo najkrajšie? Kde to najkrajšie? Podľa mňa je najkrajšie AVPčko Hyperbeast. Počuj, ideme proti sebe. Z toho alkoholu, ty si ideme normálne. Počuj. Daj mi stupeň, ideš... Kapa praje do chatu, ľudia. Ideš proti mne. Ľudia, musíme vám priznať jednu vec. Radi spolu hráme Counter-Strike Global Offensive. Keď len chcete. Radi spolu... Pijeme. Radi spolu... Jebeme. A radi spolu... Sexujeme. Tak. Takže, aby ste vedeli... Slavo, počkaj, chod do piče, pozri koľko tu vody. Chod čo aj dubieť. Čo? Utrieť. A však ale s čím, tak sa ťa už pýtam, povedň mi, že s čím. Chod do bankuša. Chod do toho. Ideme ľudia hrať kovočko. Ideme hrať kovočko. Počkaj. Počúvajte ma sem ľudia. Zavri okno, zavri dvere. Ľudia. Počúvajte sem. Vy čo fačíte, poďte so mnou teraz na cigu. Ja počkám 15 sekúnd, pokiaľ vy pojete so mnou na cigu. To so mnou pojde teraz na cigu, fačíme proste spolu, kapete? Ideme na cigu. Poďte so mnou. Máte 15 sekúnd. Od teraz. Čakám na vás. Pozri, aká dievčina tu ide. Hej! Halo! Nevreska pôjde, ty hnusný kokot. Hej, ty kurva! Slavo. Oni nereaguje, a pič. Jak sa to dá pozrieť? Ty či kokot, ja som počul ženy nejaké, čo ti? Čo ti grebe ženy? Poď sa pozrieť ženy. Ženy. Oni tu fakt byli dve ženy. Ženy! Ticho, však to je tam nejaký chlapec z neho. A to je kokot. Nie, fakt, počkaj, Slavo, on tu vyskočí, dosajme na piču, ti hovorím. Ja tu vyskočí, ja mu najebem. No za ty, hej. Tými ručkami, ty kokos. Čo posilovali naposledy pred 4 rokmi. Na mne, Slavo, sa mal vstáť z okna. Vystáť z okna. A už podpisujú kokoti, proste. Chápeš, tí hráči majú, vieš, koľko mesačne zarábajú? Do 10 000 eur mesačne. Len preto, že hrajú proste počítačové hry. Budeme profesionálni hráči v poličku. Nie, nie problém. Na mňa kukaj. Budeme profesionálni hráči? Budeme, čet, povedzme. Si na rovnu. Budeme profesionálni hráči? Na rovnu? Na rovinu. Pozri ma do hry na rovnu. Na rovinu. Kde?
A môže, môžeš sa činiť, kamarát. Tu leží, tak to zobral, neviem kto. Tu leží. Idem pichnúť jačko, chalani. Poď mi, Russell, keď môžeš. Russell, ideme na cigu, ty jediný páči do piči. Čo sa boli? Kde, kedy? Neviem, skýna. Počkaj, vieš čo, vieš čo mi najebal hen ten debil? Ja vieš čo som nezajebal teraz, ten ty kokot? Počkaj, jeden na naozaj jeden schodisk. Počkaj, on beha ku schodom a mi normálne dá za jedna hlavu. Do pekla mi dá. Počul som ho tam. Tam pant. Bomba, bomba je nevie, riti. Posledný načko. Ešte jeden, spojka. Nie, ešte jungle, last. Nemá ani gun, má len pižolku. Ale niekto tu je vypár, ty kokos! To je vypár! To tu je Rado vypár, ty kokos! Zesubí Rado vypár, akože čo chceš, zesubí Rado? Chodú píče! Dobre, stačí. Drpniť, môžete drobiť drob takto, ja mám, dobre, díky. Ajaj. Serio, aj bože, toto to nie je. Das bujka, easy. To je Radová mapa. Tu s vipom proste ho nedá nikto. Ja čo mám za svecku? Ty si prijebali? Ty čo si zrobil? Kapel bučiko a neuč. Ja mám čo za svecku? Ty si prijebaný, ty čo si mi zrobil? Ja ti takto najebem, že ty sa pojebeš. Salom, ty bo. Dobre, Salom, si asi vyperol sluhatka, alebo čo mám zas. Ty mu to úplne všetko. Hej, mutnite si ju. Trajbo hlavu. Trajbo li na nobu, hej, čiže. Ja som sa zakol. Smokujem dvere. Ja sa to. Ešte CT. Flashujem pod B. A že mal to do okna. Aha! A si si zahral. Si šťastný. Mal predbe, zobral to AKčko. Dobre, Rado. Katy, berem, modrý. Ja pozerám z midu. Ok, zaskočil do plantu. Čo ti jebe? Nájdu. Dobre, dobre. Rado, slabý si. Helix, jasné. Keď si mi ukazoval tie tvoje ručičky, tak to... CT, spavný. Nice. Ja proste... Vy po spodnej katy mi berte, lebo normálne niečo rozbijem už teraz. Normálne niečo rozbijem. Ste blázni? Ja tam nejdem, poďte tam zomrieť teda. Mi ide sovraž ľudia, sorry, náhodou som ho mukol. Do... To je vypop. Vypop budem zrať. Píte jednu. Šikma. Píte. Dva je šikma. Píte jeden. Ne, mám 20. Není to. Dva je šikma, má jeden. Šo ti? Lule, som na hlavu, na luk! Šest, tak. Tane jedné šik. Je tam jeden. Tak poďte, poďte to. To jo. To neviem čo dáva, to ti dvaja prvý. Čo držíš piču? Prídu mi tak čudne hrať. Nerob. Nerob, čakaj. Čo ti bieje? Hej, ja mám. Chcem aj ja, poďme dvaja, prídeme duo. Nie, čakaj. Prosím. Počkaj, Slavo, ja mám falošné varhany proste. Je to mne falošné tam hraje, ale oni sú dojebané, lebo to už má 5 rokov, tie varhany, ty otiš. Je na B. Poďme. 4v2. Poď sa sa jeden. Zatujem na long. Na long máte plant. Nám ide ma hit. Schodí. Sobíš pič zo mňa. Schodí sa lepím. Nejaký bot Henky mi tu píše. Pozri si si to ty. Čo mi posiela. Pičovina ty koko. Čo? Môžeme naraz zostávam ešte jeden zajtra s tým. Nejde mi to načítať Henky. Jaj. Či odjebalo hlavu Slavo, jak som sa zľakol. Počúvaj. Vieš, jak som sa zľakol? Počúaj Henky, ty si úplne prasa jebnuté svinské. Fakt proste, dám ti bana, budu sa na tým spiku. Neposielaj mi toto už fakt.
Prečo sa vyhováraš na to, že čo je pičovina, však to nemáš nič spoločné. Raj radšej, raj. Ježiš, tak si to kempi ako lama. No, tak ja za to nemôžem, že si mi nabel do mieritka. Čak ani ja za to nemôžem, že som ti ja nabel do mieritka. Kokot, koľko máš? Ach bože, ježiš proti nule. 5-5 proti tu taký esuba player, no pomôžeš do piče. Aj z esuba. Do piče, ty tu taký aimer, že esuba aimer, ježiš, tých 8 radšej prijavaj pečku. Abo radšej nebo kabarcu ťa. Čo je, Slavo, ty už piču, pretože ty aim, ty nevieš vyhrať proste matchmaking trapný. Jaj. Ojojoj, ty kusneli sa, ustrelíš sa. Navrieť ti jedin na hlavu proste, ty sú tu na lama. Poď. Slabúčky. To teraz som ťa videl, ale ja ťa normálne nevidím. To je pičovina, jak smine. Kde si? Slabúčky, Slavko. Ale ja som nechcel dať jakačku. Ja som nechcel dať jakačku. Vážne, počuaj, ja ťa vyvediem za tú tvoju hrivu vonku a ťa ja som myslel, že mám digl do piči v ruke. Ja som myslel, dobre, ideme akáčkom, ty si ma zradil, ty prasa. A to nechcel zvolu. Keď proste, ja vidím, že nemám žiadnu konkurenciu, tak kurva mi urob nejakú konkurenciu a hraj. Ej, ešte 4-9, no dobre. Nechám ti tie 4 kola. Zožar si, berem M4 aj z ňou ťa rozbijem. No, nie, nie problém. Čo som v živote nehral s tou zbraňou, ale... To čo som ti dal? Čo tebe, ve? Čo ti si mi dal? To čo som ti dal? Prasa, ty si mi dal za jednu. Ja neviem čo som ti dal. Skoku. Čo tebe, ve? Dostal si hlavu, koľko máš HP? 40, ako to fakt. Ja ťa nevidím tam, ja ťa normálne nevidím. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've